Na zaujímavých projektoch pracujú aj vedci, inžinieri či výskumníci, ktorí majú slovenské korene. Žijú na východnom pobreží Spojených štátov a chcú posunúť svoje poznatky a kontakty na Slovensko. Tvrdia, že by takýmto spôsobom dokázali pomôcť v kariére mladým kolegom. Ich stretnutie vo Washingtone zorganizovalo slovenské veľvyslanectvo. V skupinách rozdelených pri šiestich stoloch vymýšľali spôsob, ako vytvoriť zmysluplnú komunitu odborníkov tu v USA a ako by potom takáto komunita mohla pomôcť doma na Slovensku. By som rozhodne bola veľmi rada, keby som mohla nejako prispieť Slovensku naspäť. Vo svojom týme v laboratóriu už má na stáži prvého slovenského biológa. V USA žije 20 rokov. Šéfuje neuroimunologickému ústavu na Národnom inštitúte zdravia, čo je akoby americká SAV, ale zároveň najväčšie pracovisko lekárskeho a biomedicínskeho výskumu na svete. Momentálne pracujú na vývoji lieku proti skleróze multiplex. Ja som sa aj snažila nadviazať napríklad nejakú spoluprácu. Som napísala niekomu na dekanáte Slovenskej lekárskej fakulty na Univerzite Komenského, čo som našla na internete nejaký kontakt, ale tá pani sa mi neozvala naspäť, napriek tomu, že teda som zjavne napísala, že môžem ponúknuť nejaké štúdium alebo nejaký teda pobyt vysoko kvalifikovanému ukázačovi. Čila Haburčáková pracuje na vývoji protézy, ktorá by dokázala prostredníctvom pôsobenia na rovnovážny aparát paralizovanému pacientovi vrátiť schopnosť pohybu. Podobne ako protéza pomáha hluchému počuť. Je dôležité, aby sme možno poskytli informácie naspäť na Slovensko, ak mladí študenti alebo mladí pracovníci z ústavov chcú sa napojiť na naše pracoviská, aby sme im pomohli sa zorientovať alebo pomohli im nájsť nejaké pozície. Mnohé firmy sa pokúšajú ako na cieľový market dostať do Spojených štátov a vyznať sa v tomto markete nie je také jednoduché. Pomoc slovenským startupovým inovatívnym firmám, spájať ich s partnermi v Spojených štátoch a pomôcť im získavať kapitál pre ďalší rozvoj. Ja môžem sprostredkovať, ak sa zaujímajú dostať na MIT, Bostone, ja im môžem povedať, jak je to možné, na aké zdroje by sa mali obrátiť, alebo aké sú možné nejaké tie štúdijné pobyty počas prázdnin alebo tie 6-mesačné pobyty. Internetová bezpečnosť alebo obnoviteľné zdroje, to sú všetko veci, ktoré Slováci, ktorí ich ovládajú, vlastne rozvíjajú v Amerike alebo na východnom pobreží a môžu spolupracovať so svojimi slovenskými protiežkami. Podobnú networkingovú akciu chce ambasáda už čoskoro zorganizovať aj so slovenskými profesionálmi, ktorí žijú na západnom pobreží USA. Pre RTVS Alena Taranová, Washington.